Iba 3 krajiny na svete vydávajú poštové známky s podobizňou ich prezidenta. Česká republika, Estónsko a samozrejme Slovensko. Dnes v Prahe začali tlačiť tú, ktorá patrí v poradí 4. slovenskému prezidentovi Andrejovi Kiskovi. A my sme boli pri tom. Toto je ten okamih. Dnes do obeda začali v pražskej tlačiarni tlačiť prezidentskú známku Andreja Kisku. Dnešný deň, keď sa spúšťa tlač, tak bude vytlačených 8 miliónov kusov. A takto nová prezidentská známka vyzerá, jej hodnota bude 45 centov a v Prahe ju tlačia tzv. Rotačnou ocelotlačou v kombinácii s hĺbkotlačou. V praxi to znamená, že relief prezidenta si budete môcť aj ohmatať. Je to tady specifický, protože žádná jiná tiskárna neexistuje, která by měla v Evropě aspoň tuhletu techniku. To je aj odpoveď na otázku, prečo Slováci svoje prezidentské známky tlačia v Prahe. Tady většinou se dělají prezidenti. Pán Jan Fatka, tlačiar prezidentov. V pražských tlačiarniach pracujú už od roku 1969 a stál pri výrobe známok všetkých vtedajších prezidentov, československých i slovenských. Toto je pôvodný recept na prezidenta Gustáva Husáka za jednu KČS. Pražskí tlačiari dnes dlhšie miešali tú správnu farbu, nakoniec však boli s prezidentskou známkou spokojní. Teď už to hlídám soutisk. Máme před sebou známku, která je tříbarevná, jedna barva retina, 2 barvy hlubotiskové. Definitívna podoba Andreja Kisku na známke vznikla aj na základe fotografie, ktorú používal v prezidentskej kampani. Pre porovnanie, toto sú známky jeho predchodcov Michala Kováča, Rudolfa Schustera a Ivana Gašparoviča. Nová známka ide do predaja 16. júna, teda deň po inaugurácii Andreja Kisku. Z Prahy Radoj Gas, televízia Markíza.